Je tu ďalší diel z série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Vakata slovensky. Čaká nás level 3 v kapitole jednotkové testovanie. Na skosť si pozrieme, čo vlastne tá funkcia F robí, aby dostala zostupov dané výstupy. Máme tu cyklus, ktorý sa opakuje, pokiaľ to počítadlo je menšie ako n. Začíname od nuly, ale pripočítať nulu to nič na tom súčte nezmení. Vyzerá to tak, že spočítava čísla menšie ako vstup. Dajme tomu pri trojke, spočíta 0 plus 1, čo je 1, plus 2 je 3. Takže ten výstup nepasuje a pri 5-ke 1 plus 2 sú 3, 1 plus 2 sú 3, plus 3 je 6, plus 4 je 10. Tak 10-ka by mala byť v poriadku aj 0, pretože tu sa hneď vráti výsledok 0. Takže nemal by fungovať, nemal by výsť test pre one. Takže deklarujeme si tu objekt. Vlastnosti budú 0 s hodnotou 0. Vlastnosť one s hodnotou 3. A vlastnosť 2 s hodnotou 5. Môžeme deklarovať premennú vstupy. Pridáme referenciu na ten objekt. No a teraz podobne si vytvoríme premennú výstupy. Najskôr musíme vytvoriť objekt. Tie isté vlastnosti, ale iné hodnoty. Hodnoty, ktoré očakávame na výstupe z funkcie, ak funguje správne. Takže van. Očakávame tu 5. Premenná 2. Očakávame 10. Vytvárame, deklarujeme premennú výstupy. Pridávame tam tú referenciu. Na riadku 11 deklarujeme premennú, ktorej hodnotová je referencia na funkciu. Takže riadok 11. A tú funkciu priradíme ku premennej s typickým názvom f, aký je hodnotou referencia na funkciu. A ešte si vytvoríme najdôležitejšiu premennú, ktorá je referenciou na funkciu. Takže vytvárame funkciu, sme na riadku 21. No a meno tej premennej je bashTest. Priradíme to k tejto funkcii. Show začína na riadku 28. Môžeme volať funkciu bashTest. Všetky argumenty poznáme. Do zásobníka volaní si vložíme teda 28. Môžeme si vytvoriť frame. Musíme si vytvoriť frame. Lokálne premenné budú tieto parametre. Prvou premennou je gčko. No, už na sám názov napovedá, že hodnotou tejto premennej bude referencia na nejakú funkciu. Potom premenná vstup. Prvým vstupom bude hodnota vlastnosti 0 pre premennú, ktorá ukazuje na tento objekt
a tu máme hodnotu 0. Potom tu máme aj výstup. Hodnotou bude hodnota vlastnosti 0 objektu, na ktorý ukazuje premenná výstupy. Na výstupe očakávame 0. No a ešte si pridáme meno testu. To budeme potrebovať pri tlačení do konzoly, aby sme vedeli, ktorý test prešiel alebo neprešiel. A meno testu je reťazec 0. Dobre. Všetko máme pripravené, takže môžeme ísť do tela tej funkcie. Tu zisťujeme, či výstup 0 sa rovná tomu, čo s tým vstupom spraví naša funkcia. Tak musíme najskôr tú funkciu zavolať. Chceme sa vrátiť na riadok 22. Do zásobníka volaní si uložíme 22. Voláme funkciu, vytvárame nový frame. Tá funkcia začína na riadku 11, má parameter n. To bude naša lokálna premenná. A voláme ju s argumentom vstup, čo je 0. Vytvárame si tu počítadlo i začíname od nuly, aj keď je to zbytočné, kľudne sme mohli začať od jednotky, takže i je 0 a ďalšou premennou bude návratová hodnota, tu tiež začíname od nuly. Ak by sme neprechádzali tým cyklom, čo sa môže stať, tedy vrátime hneď tú nulu potom na riadku 18. I je 0, N je 0. Takže cyklus sa ani raz nevykoná a hneď ideme vrátiť výstup. Čo je tá nula? Takže môžeme tento frame zničiť. Ten výsledok ideme vrátiť na 22. 22 vyberáme do zásobníka volaní. A na 22 máme teda 0, teda návratová hodnota. Výstup je 0, 0 sa rovná 0. Takže do konzoly vytlačíme, že test bol úspešný. Log. Ešte to musím oddialiť. A test medzera, meno je 0, to je hodnota premenné meno testu. Test 0, medzera úspešný. Odošlem to. Končíme vykonávanie testu. Tento frame už nepotrebujeme, ničíme ho. Prechádzame na riadok 28. 28 vyberáme do zásobníka volaní. Tu nič nerobíme. Výsledok, ktorý by bol v tomto prípade nedefinovaný, nepriradzujeme do žiadnej premennej, takže ideme až na riadok 29. Takže do zásobníka volaní si uložíme 29, tam sa chceme vrátiť. Vytvoríme si nový frame a opäť známe lokálne premenné pre toto volanie funkcie gečko, čo bude referencia
tú funkciu začínajúcu na riadku 11 vstup vstupom je tento raz hodnota vlastnosti 1 pre objekt, na ktorý ukazuje premenná vstupy, a hodnota vlastnosti 1 je 3. Očakávaný výstup. Je hodnota vlastnosti 1 objektu, na ktorý ukazuje premenná výstupy, a to je 5. Takže očakávame 5. No a ešte test, ktorý vytlačíme do konzoly. Meno testu. Meno testu je 1. Reťazec 1. Lokálne premenné pre toto volanie funkcie máme pripravené. Ideme do tela funkcie. Očakávaný výstup je 5. Zistíme, čo so vstupom 3 urobí tá funkcia g, takže ju zavoláme. Chceme sa potom vrátiť na riadok 22. Je 6 hodín. Do zásobníka volaní vložíme teda tú 22. Vytvárame nový frame s premennou n. A hodnotou tej premennej n bude ten vstup, ako som už povedal, čo je 3. Ideme do tela tej funkcie, vytvoríme si najskôr počítadlo i. Počítadlo začína od 0. Neviem, či som nedal 9. Od 0. Návratová hodnota je na úvod 0. Takže i je 0, n je 3. 0 je menšie ako 3. Tak do premennej red vložíme to, čo tam je, plus 0. Je tam 0, 0 plus 0 je 0. Nič sa nemení, napriek tomu musíme tú 0 tam znovu vložiť. I naše počítadlo zvýšime o jednotku. Vraciame sa späť na testovanie podmienky cyklu. I je už jednotka. Jednotka je menšia ako 3. Takže telo cyklu sa znovu vykoná. Do returnu vložíme to, čo tam je, plus 1. Je tam 0, plus 1 je 1. Zvyšujeme naše počítadlo na 2. Testujeme podmienku cyklu, 2 je menšia ako 3, takže cyklus sa ešte raz vykoná. Do premennej return vložíme to, čo tam je, plus i. I je 2, 1 plus 2 je 3. Takže nastav primitívnu hodnotu 3. Zvyšujeme počítadlo na 3. Testujeme podmienku 3. Nie je menšia ako 3. Telo cyklu sa už nevykoná. A na riadku 18 ideme vrátiť 3. Tento frame pre funkciu g už nepotrebujeme, takže ho ničíme. A tú 3 ideme vrátiť na riadok 22.
22 vyberáme zo zásobníka volanie. Na 22 máme teda 3 a výstup sme mali 5. Trojka sa nerovná 5, takže sa vykoná táto časť podmienky if else. Do konzoly vytlačíme, že test neprešiel. Takže log. A bez úvodzoviek píšeme test, medzera, meno testu je 1, one, a neprešiel. Dáme enter, sme na konci tej funkcie testovacej, môžeme ten frame zničiť a chceme sa vrátiť na riadu 29. 29 vyberáme zo zásobníka volaní. 120 s tou návratovou hodnotou, ktorá je nedefinovaná, na riadku 29 nič nerobíme. Pokračujeme na riadok 30, kde naposledy voláme testovaciu funkciu. Takže do zásobníka volaní si vložíme 30. Tam sa chceme vrátiť. Vytvárame nový frame a 4 známe premenné. Premenná G, tá nám vždy ukazuje na túto funkciu, ktorej definícia začína na riadku 11. Vstup, ten sa mení. Tento raz hodnotou vstupu bude hodnota vlastnosti 2 objektu, na ktorý ukazuje premenná vstupy. Takže vstup je 5. Výstup. Je hodnota vlastnosti 2 objektu, na ktorý ukazuje premenná výstupy, čo je 10. Ak funkcia pracuje správne, očakávame na výstup 50. Premenná meno testu, to je tá premenná, ktorú využijeme v logu. A meno testu je reťazec 2. Všetko máme pripravené, môžeme ísť do tela funkcie. Očakávaný výstup je teda 10. Uvidíme, čo s tým vstupom 5 spraví naša funkcia G. Takže tú funkciu musíme zavolať. Chceme sa vrátiť s výsledkom na riadok 22. Tu 22 teda vložíme do zásobníka volaní. Vytvoríme si nový frame. Parameter tej funkcie je n. A hodnotou bude vstup, čo je 5. Môžeme prejsť do tela tej funkcie. Vytvoríme si tu ešte dve lokálne premenné pre funkciu g. Čiže počítadlo i, začíname od nuly a máme tu aj návratovú hodnotu, kde tiež začíname defaultne od nuly. Môžeme ísť do cykla, i je teda 0, n je 5, 0 je menej ako 5, takže do premennej return vložíme to, čo tam je, plus 0. Nemení sa to, ale ako som už povedal, aj tak to musíme vykonať. Takže 0 plus 0 je 0. Zvyšujeme počítadlo na jednotku. Ideme testovať podmienku cyklu. Jednotka je menšia ako 5.
Takže do premenné RIT. Return, vložíme to, čo tam je. Je tam 0 plus 1. 0 plus 1 je 1. Takže nastav primitívnu hodnotu 1. Počítadlo zvyšujeme na 2. Ideme zistiť, či ešte stále platí podmienka cyklu. 2 je menej ako 5. Platí. Ideme dovnútra. Do premennej return dáme to, čo tam je. Je tam 1 a pridáme i 2. 1 plus 2 je 3. Takže nastavujeme 3. Tu zvyšujeme počítadlo o 1, čiže 3. A ideme testovať podmienku cyklu. I je 3, je menšie ako n, čo je 5. 3 je menšie ako 5. Takže do premenné return vložíme to, čo tam je, plus i. Premenné return je 3, i je 3, 3 plus 3 je 6. Zvyšujeme počítadlo, to sa deje na riadku 16, takže i bude 4. Ideme testovať podmienku cyklu. 4 je menej ako 5, takže ešte raz prejdeme tým cyklom. Do premennej RET vložíme to, čo tam je, čiže 6, a pridáme tam i, čiže 4, 6 plus 4 je 10. Takže dostávame správny výsledok, tento test prejde. Zvyšujeme počítadlo na 5 a ideme otestovať podmienku cyklu. I je 5, n je 5, 5 nie je menšie ako 5. Telo cyklu sa teda nevykoná a na riadku 18 vraciame ten výsledok, čiže 10. Funkcia f ukončila svoju činnosť, ničíme jej frame. A tú desiatku chceme vrátiť na riadok 22. 22 vyberáme zo zásobníka volaní. Takže 10 sa rovná 10. Podmienka splnená, vykoná sa tento riadok. Takže na rade je log. Test, bez uvozoviek, medzera, meno testu je 2, test 2, prešiel. Enter. Funkcia, testovacia funkcia splnila svoju úlohu. Ničíme tento frame. A ideme späť na riadok 30. 30 vyberáme do zásobníka volaní a úspešne sme ukončili tento level v časti jednotkové testovanie.